idem vlastne s týmto webinárom prevádzať. Predtým, ako sa dáme do toho, prosím vás, dajte mi odpoveď do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či nevypadáme. Vyzerá, že všetko je počuť, všetko je v poriadku, počuť, vidieť. Dobre, tak dnes budeme mať taký trošku špecifický webinár. Všetci vieme, že sme ukončili pobyt v Minsku. Navštívili sme Ekopark, kde sa konal v sobotu 4. augusta Ekofestival. Podľa mňa veľmi úspešný, neviem podľa vás. Dajte po prípade nejaké postrehy do chatu, môžeme sa o tom porozprávať. Podľa neoverených informácií okolo 6500 až 7000 sympatizantov, klientov, partnerov spoločnosti Skyway sa zúčastnilo tohto ekofestivalu. Tí, ktorí sa tam boli pred rokom, a už nechcem hovoriť o tých, ktorí tam boli pred dvomi rokmi, medzi tých šťastlivcov som patril aj ja, keď sme s veľkou pompézou oslavovali výstavbu 7 podporných systémov pod tú vysokorýchlostnú dopravu. Vane to bolo už o inom, ale tento rok to naozaj, tí, ktorí sledujete vývoj situácie, tak naozaj ste, aspoň ja som bol prekvapený, lebo ja som bol v Ekotechnoparku, myslím, v máji, sme tam niektorí boli, ale ďaleko, ďaleko nebolo toľko dokončených vecí, ako už teraz v auguste. Takže bolo sa na čo pozrieť, šťastlivci sa mohli previesť na jednom z našich dopravných systémov, bolo vytvorených 5 alebo 6 staníc, prevádzke boli unibajky, unibusy. Ľudia sa mohli prejsť po novovybudovanom Skyway moste, kde sa demonstrovalo šetrenie materiálom v prípade s porovnaním s bežnými mostami dvojnásobne nižšia cena. No a žiaľ, nedodali nám oceľové lana do toho jednoduchého koľajnicového systému, ktorý tam bol vybudovaný tých 250 metrov, tak nám tam nemohli predviesť jazdu toho systému, ľahkého dopravného systému, ktorý bol vystavený tam pred ekodomom. Ale v každom prípade je po ekofeste. Ja som dostal veľmi veľa pozitívnych ohlasov. Samozrejme, nejaké pripomienky, tie sa nájdú za každým. Nič sa nepodarí urobiť 100% ohľadom organizačných vecí. Ja viem, že boli trošku problémy s tými vstupenkami na tie jazdy, ale v konečnom dôsledku sa všetko podarilo vyriešiť a ten, kto naozaj chcel, tak sa previesť na niektorom z tých systémov naozaj mohol. V nedeľu 5. potom sme mali konferenciu. Ja by som trošku chcel pohovoriť o tom, čo na tej konferencii odznelo. Aj niečo o prejave pána Junického. Ale podobne, že sa týmto veciam budem venovať zajtra na stretnutí kľúčových členov, na VIP stretnutí partnerov a lídrov spoločnosti Skyway Capital vo Zvolene. Začíname od 13. hodine, o 12. budú registrácie. Zatiaľ, čo mám informácie, okolo 50 ľudí sa prihlásilo. To je samozrejme stretnutie kľúčových ľudí od pozície master a vyššie, čiže expert, top expert. O to ma viacej teší, že až 50 ľudí sa prihlásilo. A samozrejme, budeme zajtra podrobnejšie rozoberať tieto témy z posledného obdobia. Načrtneme ďalšie smerovanie, nielen ako holdingu, ale hlavne
spoločnosti Skyway Capital, lebo to nás živí, tohto sme patrične súčasťou. Povieme si o nasmerovaní spoločnosti, povieme si o plánoch dokonca tohto roka, o akciách, ktoré nás čakajú. Samozrejme, vrátime sa k zmluve, k dohovoru, ktorý pán Junický podpísal s našou spoločnosťou, so spoločnosťou Skyway Capital. Rozoberieme si presnejšie, aké možnosti nám dáva tento dohovor do budúcna. Povieme si bližšie o prvom našom adresnom projekte, ktorý sa má budovať v Švajčiarsku, v kantone Saint Bernardino, to je blízko talianských hraníc, už sme o tom hovorili. Teraz to samozrejme dostáva iné kontúry, pokiaľ naozaj máme ten projekt potvrdený, odsúhlasený aj s dohodou cez konštručné oddelenie, cez pána Badulina Kirila, ktorý vlastne veľmi úzko s nami spolupracoval na príprave tohto dohovoru. Nakoľko tým, že pán Junický podpísal tento dohovor medzi holdingom a spoločnosťou Skyway Capital, samozrejme svoj podiel zodpovednosti má aj konštrukčné oddelenie. Nakoľko my pripravíme projekt, tak konštrukčné oddelenie bude zodpovedné za výrobu technologickej časti. No a potom za realizáciu, samozrejme, sme zodpovední my. Tie realizácie jednotlivých adresných projektov, mimochodom tých adresných projektov momentálne niekoľko desiatok, niektoré, ktoré sa týkajú arabských krajín, načrtol pán Junický vo svojom prejave. Ja sa potom za chvíľku k tomu tiež vrátim. Ale týmto dohovorom vlastne spoločnosť Skyway Capital v budúcnosti už celosvetový investičný fond, o tom sme tiež hovorili, teraz sa otvorila cesta na iniciáciu, na dohovory ohľadne adresných projektov. Dohoda je zatiaľ mimo Blízkeho východu, čiže mimo tých arabských krajín, ale pokiaľ sa týkajú projekty Európy, Južnej Ameriky, Ázie, afrických krajín, tak máme otvorené dvere. A práve kvôli tomu, aby sme tieto budúce investície mohli robiť celosvetovo a samozrejme hlavne legálne, tak má to určitú, ten proces má určitú postupnosť, ale vyvrcholením tej celej prípravnej fázy bude, aby sme dostali povolenie alebo certifikát od spoločnosti FMA. To si môžete pozrieť na internete FMA. FMA je to spoločnosť, ktorá celosvetovo vydáva povolenie na obchodovanie cennými papiermi, ale hlavne my to potrebujeme kvôli tomu, že naše adresné projekty sa budú robiť formou rozmiestnenia tokenov. Ako tá kryptoplatforma, nakoľko trošku načrtnem tie Arabské Emiráty, nakoľko celosvetové centrum spoločnosti Skyway sa ide budovať spolu s výrobným závodom, spolu s takým ekotechnoparkom v arabskom svete. A nakoľko Saudská Arábia je, ako vláda Saudskej Arábie je veľmi naklonená, je to jedna z vlád, ktoré podporujú ako blockchainové systémy, ktoré podporujú kryptoplatformy, tak tá kryptoplatforma ako taká vrátane blockchainu sa vytvorí v spolupráci s nimi. Nakoľko tam sú projekty na lineárne mesta, na zelenú energiu, ako ste mali možnosť počuť od pána Junického, v celkovej hodnote okolo 10 miliárd dolárov, ale jednotlivé projekty sa odtajnia alebo zverejnia potom, ako sa začne budovať už prvý projekt, ktorý by mal byť
októbri, v tomto roku, začiatkom októbra, už by sa malo začať stavať. No a my na rozmiesenie našich, ale v respektíve na iniciáciu našich adresných projektov formou rozmiestnením tokenov, my na to momentálne ako blockchainovú schému alebo zúčtovací systém blockchain nepotrebujeme. My práve potrebujeme mať povolenie od spoločnosti FMA na túto činnosť, aby sme toto celosvetovo mohli zahájiť a na základe smart kontraktov, čiže ktoré sa budú podpisovať s investormi, bude nákup týchto tokenov cez burzu. Čiže výhoda je to, že sa tieto tokeny budú, ten nákup tokenov sa bude robiť cez burzu. Už ako sme avizovali predtým, samozrejme klienti Skyway Capitalu budú mať výhodu ešte v predpredaji, pokiaľ sa stanoví tá začiatočná cena toho, ktorého tokenu na adresný projekt, že každý adresný projekt bude mať vlastné tokeny, či ten projekt bude v Európe, či bude v Južnej Amerike, či bude v Ázii a bude umožnený predpredaj. To znamená, že nákup alebo robenie si investícií za veľmi výhodných podmienok pre našich klientov spoločnosti Skyway Capital. Povieme si to na určité obdobie, po ukončení tohto obdobia sa oficiálne otvorí možnosť investovať do tých adresných projektov hoci komu aj cudzím ľuďom a hlavne im očakávame, že veľa ľudí práve bude tieto investície vyhľadávať, tí, ktorí sa zaoberajú rôznymi kryptomenami, nakoľko samozrejme, že každý projekt predtým, ako sa uverejní, bude musieť byť, pre každý projekt bude musieť byť zhotovený finančný plán, čiže business plán, bude musieť byť celý projekt popísaný, čiže vytvorí sa white paper, taký biely papier, kde budú podrobnosti o tom projekte, spraví sa PR, spraví sa reklama na tento projekt a na určité obdobie sa otvorí možnosť investícií do tých adresných projektov formou nákupu tokenov. No samozrejme, tí, ktorí investujú, budú mať aj spätné výhody z prevádzky, lebo tak, ako sme už hovorili dávnejšie, tieto dopravné systémy spoločnosti Skyway na rozdiel od klasických, napríklad mestských dopravných systémov, sú ziskové. A samozrejme, že každý podľa popisu toho, ktorého adresného projektu bude sa môcť rozhodnúť, do tohto investujem, do týchto dvoch neinvestujem, do tohto ďalšieho investujem, lebo tento lukratívnejší. Čiže tam bude už voľná možnosť pre každého. Preto samozrejme ruka v ruke, ako ja samozrejme Arabských Emirátov, áno. Ďakujem za pripomienku. Áno, toto sa má udiať samozrejme v Spojených Arabských Emirátoch, nie v Saudskej Arábii. Samozrejme, že je to iná krajina, aj dokonca politicky, aj momentálne, aj orientačne sa tieto dve krajiny značne odlišujú. Čiže, aby som sa vrátil k týmto našim adresným projektom, my pripravujeme túto možnosť, predpokladáme, že San Bernardino sa spustí tiež niekedy v októbri, dovtedy bude pripravený interfejs, to znamená cez interfejs prekliknutie sa z našej osobnej stránky Skyway Capital na stránku adresného projektu, kde sa budú môcť priamo cez burzu nakúpiť tokeny. A takýmto spôsobom sa budú robiť ďalšie projekty. Ja som už spomínal, že takýmto spôsobom vieme pomôcť rôznym vládam po celom svete. Tak ako sme aj hovorili s primátorom v Bulharsku, primátorom mesta Burgas, kde sme hovorili, že my nepotrebujeme vaše peniaze, my potrebujeme, aby ste nám pomohli v legislatíve, aby tieto veci
hladko prešli. A samozrejme, keď chcete, ako mesto môže byť ako jeden z investorov. Takisto ako pán Jurický povedal vo svojom prejave, že prichádzajú noví investori, prichádzajú veľkí investori, ale množstvo zálohových akcií alebo množstvo opcií alebo množstvo otvorených startupových akcií sa nemení. Nebudú sa ani riediť. To znamená, že riedenie to je bežný spôsob, ako zo 100 akcií urobiť 200, riedením 1 ku 2. Toto ste mali možnosť počuť z úst pána Junického, že žiadne navyšovanie počtu startupových akcií nebude a žiadne riedenie akcií nebude, aby sa proste vytvoril väčší počet. Každý investor má také isté práva a povinnosti, ako máme my, drobní investori. Aj podľa slov pani manželky Nadežty, keď sme sa naposledy stretli v Minsku, ktorá nám tiež potvrdila, že nebudú udeľované žiadne výnimky. Čiže tie isté podmienky takých istých zľava, ktoré teraz platia, budú platiť aj pre väčších investorov. Samozrejme, oni viac peňazí investujú, získajú väčší počet startupových uzatvorených akcií spoločnosti. My momentálne pracujeme v našej spoločnosti Skyway Capital na viacerých projektoch. Pripravujeme biznis cestu do Vietnamu, do Vietnamskej socialistickej republiky. Teraz sa vybavujú záležitosti ohľadne toho, aby sme mohli navštíviť parlament, aby sme sa mohli stretnúť s vládnymi činiteľmi. Máme avízo, že na konferencii spoločnosti Skyway Capital by sa mohlo zúčastniť minimálne okolo 800 Vietnamcov. Tá konferencia by mala byť v Hanoji. Tá biznis cesta sa pripravuje na prvú polovicu mesiaca september, čiže budeme tam možno stretnúť sa aj s veľkými investormi. A ja si osobne myslím, že tá konferencia priniesie veľmi veľký úžitok pre vietnamských klientov, nakoľko už teraz tam, nakoľko tie investície sú veľmi impozantné. Už teraz Vietnam sa približuje k najlepším štátom, ktoré investujú v rámci Európy, čo sa týka množstva investícií. Vieme, že vietnamskí klienti sú a boli veľmi náchylní v investovaní do rôznych kryptomien. A teraz má jedinečnú možnosť preinvestovať svoje peniaze do našich adresných projektov, ktorých tam budeme už konkrétne jednať. Pripravuje sa delegácia z Argentíny navštíviť ako technopark. Pripravujú sa zástupcovia z Chile. Viete, že vlani sme navštívili Uruguay, tam tie kontakty pokračujú, čiže tá celá Južná Amerika má naozaj ohromný záujem. Ja mám aj tu na Slovensku niekoľko jednaní. Teraz nám ozvali partneri z Ukrajiny, že by chceli jednať do konkrétnych adresných projektov. Čiže tých projektov je naozaj mnoho, čo nás teší, lebo to, čo sme sa vysvetľovali s pánom Junickým, že to je veľmi pekné proste postaviť ďalší ako technopark v Arabských Emirátoch, ale pre nás je veľmi dôležité a hlavne pre nás ako pre klientov, pre vás ako pre klientov je veľmi dôležité to, aby sa naštartoval kapitalizačný proces. To znamená zhodnocovanie technológie, zhodnocovanie spoločnosti, zhodnocovanie našich startupových akcií, aby potom následkom toho tej prívetivej chvíli sa pajurický mohol rozhodnúť, aby naše akcie išli na burzu a boli zobchodovateľné. A to je proste presne ten moment, kde už v tej hodnote, ktorá bude na burze, my si budeme môcť robiť s tými našimi akciami, čo chceme, myslím na odpredaj, myslím na to, že si budeme môcť počkať na dividendy, v prípade odpredaja budeme môcť investovať do adresných.
Asi internetu je veľmi teplo, ja sa tu tiež veľmi potím. Počuť ma teraz? Počuť ma? Dobre, lebo vypadla linka. Neviem, ja tu vyzerám, mám snad 30 stupňov. Aby som pokračoval, samozrejme, že v tom sme sa shodli, že jediná cesta momentálne je, že áno, je potrebné, lebo vieme tie všelijaké problémy, ktoré boli v Bielorusku, že minister dopravy, o čom aj otvorene hovoril pán Junický vo svojom prejave, že naozaj nám hádzali a hádžu polená pod nohy, že dokonca minister dopravy zakázal niektorú našu technológiu prezentovať v Minsku na výstave, že napísal prezidentovi Bieloruska a tak ďalej, že nám napriek nejakým 16. schvaľovacím dopisom, kde sme mali schválenú výstavbu vysokorýchlostnej dráhy, ktorá by pokračovala za ekotechnoparkom, že nám nakoniec odmietli vydať to konečné povolenie na to, že sú tam vlastné dreviny a vtáctvo a čo ja niečo všetko. Čiže pán Junický potom začal hľadať možnosti, kde by sa takáto vysokorýchlostný dopravný systém mohol postaviť, no a Spojených arabských emirátov sa to podarilo s tým, že samozrejme nebolo to ľahké a nepovedal ešte všetko, čo sa ohľadne týchto projektov v tých arabských krajinách robí. Je tam samozrejme v tom Egypt, sú tam ďalšie krajiny, už teraz aj Saudská Arábia. Takže tých projektov je veľa, čo nás teší, lebo práve to je voda mlyn na naše zhodnocovanie. Pokiaľ budú projekty a pokiaľ sa naplní aj to, čo v prejave odznelo, že spoločnosť Skyway ako holding chystá odkúp akcií a bude sa to robiť najprv pre tých klientov, ktorí zainvestovali v roku 2014, potom 2015, 2016 a tak ďalej, alebo aj výmena našich startupových akcií za tokeny. Čiže to je zodpovednosť a vec holdingu. Ja im držím palce, pevne verím, že sa to podarí a budú nás samozrejme včas informovať. Čo sa nás týka ako spoločnosti Skyway Capital, budeme rozoberať zajtra viacero vecí. Ja sa ešte idem urobiť prípravu po skončení tohto technického webinára. Odznelo na konferencii v nedeľu. Mimochodom, z tej konferencii boli tiež veľmi dobré odozvy až na to tlmočenie, čo ja som si už teraz povedal, že najhlavnejšou mojou úlohou teraz bude naozaj zohnať profesionálneho tlmočníka do slovenčiny, aby sme už toto nezažili, keď máme dvoch tlmočníkov, respektíve troch, ani jeden sa nezúčastnil ekofestivalu, čo si myslím tiež nie je celkom v poriadku, lebo kde by sa ľudia mali hrnúť, ak nie na ekofestival. No ale dobre, stalo sa, plátali sme, ako sme mohli, nakoniec sme zohnali túto pani z Ukrajiny, ja aj napriek tomu, že ten preklad nebol veľmi kvalitný a ja som jej hovoril na začiatku, nezávidím jej situáciu, by som sa jej chcel touto cestou poďakovať, pokiaľ náhodou je tu pripojená. Ale veľmi dôležité dva fakty odzneli na konferencii a to, že je založený investičný fond Royal Capital. Tento fond je na burze. Ako taká pomocná možnosť alebo ďalšia možnosť investovania pre investorov, ktorí chcú investovať vyššie hodnoty do technológie. Podotýkam, že tento fond je riadený alebo pod dohľadom renomovaného administrátora a kontrolóra.
Hlavne kvôli tomu, lebo všetky takéto fondy musia byť pod záštitou administrátora, pod kontrolou administrátora, aby ten administrátor dohliadal, že tie peniaze, ktoré sa investujú do fondu, naozaj idú tam, kde to fond prehlasuje. Všetky investície týkajúce sa tohto medzinárodného fondu Royal Capital idú do technológie Skyway, nie do adresných projektov, do technológie Skyway. Výhodou investície cez tento fond je to, že minimálna investičná suma je 10 000 eur. Jedna akcia tohto fondu, ja som hovoril, že akcie tohto fondu sú na burze, je 5 000 eur. To znamená, že klient, ktorý zainvestuje 10 000 eur do technológie spoločnosti Skyway, dostáva dve akcie tohto fondu a samozrejme dostáva príslušné množstvo startupových akcií Global Transport Investment. To znamená, že keď bereme priemerný diskont 1:50, pri 10 000 investícii tento nový klient, alebo aj starý klient dostáva dve akcie tohto fondu, ktoré sú na burze a dostáva 500 000 startupových uzavretých akcií Global Transport Investment. Čiže táto výhoda tam je. Investície už sa môžu robiť aj teraz, aj napriek tomu, že všetky informácie týkajúce sa tohto fondu, informácie týkajúce sa možnosti investovať sa objavia maximálne do 2 týždňov. To pán Kudriašov, generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, hovoril na konferencii, ale formou smart kontraktu, pokiaľ máte alebo budete mať záujemcov investovať cez tento fond, je potrebné sa mne ozvať. Ja ohlásim pána Kudriašova, pošle sa tomu klientovi, tomu budúcemu investorovi cez tento fond dotazník, respektíve tá zmluva na vyplnenie. To sa odpošle tomu administrátorovi, aby samozrejme to ten skontroloval, aby sa preverila totožnosť toho človeka, či je všetko v poriadku, a ten administrátor odpošle potom tomu investorovi príslušné údaje, na aký účet, za akých podmienok, kde, ako, čiže všetko tam bude presne administrátorom popísané, ako tú investíciu uskutočniť. Podotýkam, to je taký pomocný nástroj, alebo prídavkový nástroj, kde sa bude dať investovať z účtu na účet. To znamená, že priamo previesť peniaze z vášho účtu alebo z účtu toho investora na účet tohto fondu, kde tento, ako som hovoril, administrátor ručí za to, že vám, že tie peniaze idú tam, kde patria. To je momentálna situácia. Samozrejme, pri investovaní v blízkej budúcnosti do adresných projektov budú vytvorené aj rôzne ďalšie balíky investičných možností, kde sa bude dať môcť investovať, ako som hovoril, cez tokeny. Ale čo je pre nás dôležité, my z tohto hľadiska, ako som spomínal pred chvíľou, že chceme tieto investičné možnosti ponúknuť vlastne v tých krajinách, kde bude záujem o našu technológiu a formu tokenizácie týchto projektov, tak my veľmi rýchlo momentálne pracujeme na to, aby sme založili celosvetový investičný fond EcoPlanet, kde cez tento fond sa budú môcť robiť investície z celého sveta. Samozrejme tiež na základe kontraktov, zmluv s investormi na jednotlivé adresné projekty. A ako som už spomínal, predtým ako dáme túto možnosť, tak budeme potrebovať povolenie od spoločnosti FMA. No a potom počítame, že prvé možnosti investície do adresného projektu do San Bernardino budú môcť tiež niekedy v októbri. Samozrejme, momentálne nechcem teraz propagovať tento, alebo na druhej strane chcem.
Ale viete, my, nakoľko, ako aj pán Junický hovoril, že studová technológia, Unibike, Unibus sú ocertifikované, bude potrebné počkať na certifikáciu vysokorýchlostného dopravného systému, Unilio, potom bude hyper vysokorýchlostný dopravný systém, ktorý bude mať rýchlosť viac ako 1250 km za hodinu, že bude potrebné počkať na certifikáciu kontajnerového dopravného systému a všeobecne systému pre nákladnú dopravu. My chceme, aby sme veľmi skoro vybudovali tento projekt v Sant Bernardino, v tomto Švajčiarsku, lebo tento projekt má nahradiť, naša technológia má nahradiť zastaralú technológiu v tomto lyžiarskom stredisku. To bude prvá fáza výstavby San Bernardina. To je, myslím, 2,5 až 3 km dlhá trasa, aby sme veľmi rýchlo postavili, aby sme technológiu dali ocertifikovať spoločnosťou, kde tá certifikácia bude mať dopad na celú Európsku úniu, ale bude platná v celej Európskej únii. A viete, že Švajčiarsko je tiež naklonené legislatívou k týmto novým systémom, lebo bude to vo Švajčiarsku prvý digitalizovaný dopravný systém. To znamená, že postupne sa pospájajú ďalšie lyžiarske strediská, vzniknú klastre, kde budú napojené hotely, penzióny na náš digitalizovaný systém, kde potom v konečnej fáze tento dopravný systém má vyústiť aj v Miláne, aby aj Talianom sa veľmi rýchlo umožnilo cesta do týchto lyžiarskych stredísk. Čiže v konečnom dôsledku to bude veľmi veľký projekt, ktorý sa bude budovať v niekoľkých krokoch, cez niekoľké etapy, ale nám ide o to, aby sme legálne dostali certifikáty, aby sme urobili certifikačný proces, aby sme potom už v Európe, a myslím si, že keď to bude certifikovať Európskej únie, bude to mať aj dokonca celosvetovú pôsobnosť. Lebo budovaním našich dopravných systémov je potrebné si uvedomiť, že v niektorých štátoch nemálo legislatívy bude musieť byť zmenený. Viete, na Slovensku čaká sa rôzne ochranné pásma, kde sú železnice, potom ochranné pásma, kde je vysoké napätie a tak ďalej. Čiže my skôr čakáme od tých vlád práve, od vlád týchto krajín, kde prejavili záujem našu technológiu, aby táto legislatíva sa urýchlila, zmena týchto legislatívnych predpisov. Financovanie sme hovorili, ja hovorím za každým, nechajte na nás, máme systém, ktorý zabezpečí, aby naozaj to financovanie bolo pružné, aby bolo dostatok finančných prostriedkov, aby tá výstavba potom mohla ísť veľmi, veľmi plynule. Ako som hovoril, celý ten september vedenie spoločnosti Skyway Capital my sa budeme musieť rozdeliť. Plánujeme viaceré výjazdy, plánujeme veľmi skoro urobiť stratégiu do konca tohto roka minimálne a potom samozrejme aj ďalej. Do mesiaca a pol založiť tento celosvetový investičný fond EcoPlanet, aby sme boli pripravení na legálne investície rozmiestnením tokenov. Už teraz sa pripravujeme samozrejme na Inotrans, veľmi sa tešíme, lebo opäť, ja osobne som veľmi zvedavý na reakciu a bodaj by sme tak mali stánok, ako sme mali v Lani, že tak skríž oproti Siemensu v jednej hale. Čo nám povedia teraz predstavitelia a viceprezidenti Siemensu, keď pred dvomi rokmi ostali veľmi prekvapení na kvôli nášmu Unibike-u. Teraz, keď predstavíme 6-miestný Unilio vysokorýchlostný dopravný systém. Mimochodom, v arabských krajinách, v Spojených arabských emirátoch sa má tento vysokorýchlostný systém vybudovať so 600 km rýchlosťou. Čiže vrátim sa tomu Inotransu, ja sa veľmi teším na reakcie, kde týchto odborníkov a expertov v doprave a osobne sa teším aj na Hyperloop, aké videá nám tam opäť predvedú.
A my tam budeme mať ďalší náš funkčný model, ktorý predvedieme na Inotranse. Viete, že Inotrans bude 18. do 21. septembra v Berlíne, potom 22. septembra budeme mať konferenciu v Berlíne, naša spoločnosť Skyway Capital. Čiže ja si myslím, že všetci z nás, ako aj tu dnes ste sa prihlásili, ale hlavne všetci tí, ktorí sa zúčastnili ekofestivalu a našej konferencie v nedeľu 5. augusta, sme to už potrebovali. Potrebovali sme osobne vidieť tú istotu pána Junického. Potrebovali sme tie informácie, ktoré sa uvoľnili, lebo viete, tie posledné 2-3 mesiace my sme tiež žobrali o informácie. A viete aj to, že sme boli za pánom Junickým dvakrát neúspešne s podpisom toho dohovoru. Nakoniec sa nám to podarilo práve na Ekofeste, čo je pre nás také symbolické. Takže môžem vám teraz povedať, práce bude veľmi veľa a teraz opäť som aj ja v tom utvrdení, že naozaj ako vektor spoločnosti sa musel trošku prestaviť, ale ten konečný cieľ ostal. Vieme dobre, čo aj pán Junický hovoril v svojom prejave, že urobilo sa veľmi veľa práce, že neboli v pláne niektoré veci. Nebol v pláne samozrejme dron, ktorý ako podľa jeho slov po skúškach, po testovania ešte po nejakých úpravách bude mať cenu nemenej ako 5 miliónov dolárov, ktoré nám budú pomáhať pri výstavbe v náročných podmienkach. Vychádzalo sa z vrtuľníku, myslím A24, ale prispôsobil sa bezpilotnému stavu na úplné automatické ovládanie. Pajovický načítol program pomoci postihnutým ľuďom, že spoločnosť vyvinula elektromobil, kde s vozíkom tí postihnutí budú musieť ísť a šoférovať z toho vozíka. Zvlášť ten vozík bude elektrický. Elektrobicykle sa vyvinuli, osobné autá spoločnosti Skyway. Takže tých noviniek, oni sa postupne budú uverejňovať. Už môžete na YouTube, na Vimeo vidieť niektoré videá, kde šéf technikov alebo niektorí technici predstavujú tieto novosti. A samozrejme, nie preto sa miniali peniaze, ale práve aj kvôli tomu, že aby sa ukázala tá variabilita možnosti využitia našej technológie, či už strún, alebo toho motokolesa na rôzne dopravné prostriedky, na rôzne dopravné systémy. Čiže naozaj každý jeden projekt spoločnosti Skyway, každá jedna technológia, každý jeden vynález, každý jeden dopravný prostriedok sa vyrába s cieľom pomôcť proste ľuďom, pomôcť prírode, pomôcť v šetrení zdrojov. Keď pán Junický rozprával o napríklad spotrebe toho Uniliotu, že tam nejakých 8 litrov na 100 kilometrov na tých, alebo na 100 osobo kilometrov, je tam 1,33 litra, kde taký istý napríklad dvojmestný športový automobil pri tej rýchlosti 500 kilometrov za hodinu, čo len teoretická rýchlosť pre auto by spotreboval na 100 km 100 litrov paliva. Čiže to sú veci, ktoré postupne sa budú, ako by som povedal, že postupne sa budú dostávať aj medzi odborníkov a naozaj ja si myslím, že po tom Inotranse, ktorý bol pred 2 rokmi, sami ste videli, aký, ktorí ste tam boli a potom aké články sa objavili, aký to mal ohlas. Tento Inotrans bude úplne iný. Predstavíme vrchol dopravných systémov. Naozaj, takisto ako Pajovický hovoril, ako Henry Ford vychádzal z toho, že
akým spôsobom automobil prekonal alebo zvíťazil nad železničnou dopravou, tiež sa sústredil na rodiny. Čiže vytvoril, Ford vytvoril rodinný automobil, kde tá rodina sa veľmi špecificky a veľmi rýchlo mohla a flexibilne mohla premiestňovať. Čiže takéto isté zmýšľanie aj u pána Junického, že umožniť v budúcnosti rodinám rýchly transport, flexibilný transport, nakoľko tieto šesťmiestné Unilioty, ktoré sa predstavia teraz v septembri na Inotranse, dokážu, keď sa vybudujú tie trasy našej spoločnosti, previesť 1 000 000 ľudí za jeden deň, čo automobilmi samozrejme nie je možné. Ten dron som spomínal, nebudem prechádzať celý ten prejav pána Junického, uvidíte ho aj na stránke, aj tie novosti, ktoré sa týkajú aj dopravy pod morom, budovania líniových miest, Silicon Valley, v arabských krajinách, takisto ako v Spojených štátoch sa vybudovali. Takže ako tých noviniek bolo naozaj veľa, potrebovali sme to. Pri osobnom rozhovore pán Junický aj pani Nadežda pristúpili, že budú uvoľňovať postupne tie informácie, že bude tých informácií dosť, budú aj motivačného charakteru, takže budeme mať aj my ako spoločnosť, alebo management spoločnosti Skyway Capital viac možností. No, samozrejme, nehovoril len o tých krásnych veciach, ktoré sa udiali, hovoril aj o tom, aké udalosti sa stali v Litve, áno, to je Camaro 26, aké udalosti sa stali v Litve, ako bolo v Moskve, že vlastne ho vyhlásili za agenta KGB a tak ďalej, že musel utekať, že teraz sa súdi, podá žalobu na štát v hodnote 10 miliónov, uškodenie ako mena. Samozrejme aj tieto udalosti posunuli, respektíve zabrzdili vývoj, ako aj pána, podľa pána Junického, minimálne na dva roky a stratu v investíciách najmenej 100 miliónov. Čiže vidíme, že nepredpokladané udalosti za každým sa môžu stať, ale hlavná vec, že sa pokračovalo ďalej. Ešte pre 4 rokmi stál na tom tankodrome, kde teraz ako technopark postavený a hovorí, no a teraz začínaj opäť z ničoho. To sme aj zdôrazňovali, že pán Junický je tvorcom, samozrejme, technológie. Je tvorcom tých myšlienok, ktoré dáva do tejto technológie. Ale na druhej strane veľa takýchto geniálnych myšlienok zomrelo. Proste sa neuskutočnili v praxi, lebo nedostalo sa podpory, alebo tá konkurencia ich utopila. Ale zase na druhej strane vďaka nám, vďaka vám, vďaka vašim investíciám bolo možné tie myšlienky, tie geniálne myšlienky pána Junického zhmotniť tú technológiu a mohli ste to vidieť práve vlastnými očami, ktorí ste boli v ekotechnoparku a navštívili ste ekofestival. To je ohromný prínos a ja som porozumel aj z jeho prejavu, že a z toho sa dá vydedukovať, lebo zase mnohí sa ma pýtali, mnohí priatelia, aj klienti, investori, no a teraz ako bude z 13., 14., 15. etapov. Pajonický doslova povedal, že nič sa nemení. Proste v tých biznispláne, ktorý sa urobil pred 4 rokmi, kde sa počítalo s príjmom 12., 13., 14., 15. etapy, ostáva to v platnosti a počas týchto etap samozrejme sa postaví vysokorýchlostný dopravný systém, certifikuje a po certifikácii sa ukončí 15. etapa. Aspoň toľko to som ja vyrozumel z jeho prejavu.
Samozrejme, to, čo na druhej strane povedal, tie možnosti, ktoré nás čakajú aj s tým odkupom startupových akcií, jedno druhé nevylučuje, lebo výstavba adresných projektov bude podporovať kapitalizáciu, bude podporovať nárast hodnoty spoločnosti. Mimochodom, teraz tých 400 miliard akcií a spoločnosť bolo ohodnotené na 5 miliard ako holding, a Petrokon to boli 3 miliardy, čiže už sa niečo deje. Naozaj už nás začínajú chápať. Viete, ako som hovoril, že už sme v tej tretej fáze. To sú slová tiež pán Junického z nášho osobného stretnutia, kde hovorili, že tej prvej fáze vás nepočúvajú, považujú vás za blázna. To on prešiel v tých 70 rokoch, nakoľko, ako všetci vieme, nezačal s projektom Skyway, ale začal s kozmickou technológiou, s kozmickým projektom. Predstavte 70 rokov, začiatku 70 rokov, že koľko ho považovali za blázna, koľko ho považovali za šaša, koľko ho považovali za človeka, ktorý rozpráva z cesty. A keď to naozaj už bolo neúnosné, tak si povedal, že tak nebudeme teraz riešiť situáciu v kozme, lebo ani to nie je riešenie situácie v kozme. Co sa zle vyjadrujem, tej situácie, tej nedobrej situácie v životnom prostredí a prostredí ako takom tu na Zemi, aby škodlivé výroby, odpad sa mohol spacovávať v kozme, aby tá škodlivá výroba nemala vplyv tu na Zemi, na životné prostredie. Samozrejme, musel verejne upustiť, ale neprestal pracovať. A teraz nám hovorí, že už sa nevie dočkať, kedy sa reálne vráti k tomu programu, lebo všetky peniaze momentálne, ktoré bude zarábať, tak všetky investuje práve do tohto projektu, do rozvoja dopravných systémov do kozmu. Čiže ono, tá prvá fáza bola absolútne nebranie vážne. A druhá fáza bola výsmeh. A tretia fáza, v ktorej momentálne sa nachádzame, je už obava. Obava našich konkurentov, že čo keď z toho naozaj niečo bude. Však boli na Inotranse. Však sa pripravujú na ďalší Inotrans. Veď už sú reálne videá, že tá technológia funguje. Veď urobili certifikáciu. Vybudovali rôzne typy, 5 typov dopravných systémov. A čo keď to naozaj bude fungovať, tak poďme ich udusiť. A to je tá terajšia fáza, že proste rôzne negatívne články. A ako sme hovorili, už v ráni, to sa bude stupňovať. S reálnosťou budovania prvých adresných projektov tieto ataky sa budú len a len stupňovať. A pán Junický povedal, že nie, že porazíme ich, ale zvíťazíme. Nechceme nikoho porážať, my chceme zvíťaziť. A všetci spoločne. Pokiaľ budeme naďalej tejto idei veriť a pokiaľ budeme vidieť tie pokroky, a keď sa naozaj začnú reálne v tomto roku budovať prvé adresné projekty, nezastaví nás nikto. Verte tomu, že veľa dlhoročných strategických plánov, dopravných systémov, či už v Európe, inde vo svete, sa budú v krátkom čase prehodnocovať. Myslíte, že keď postavíme rýchlo trasu v tom Švajčiarsku a ešte súbežne niekde inde 2-3 projekty, že nebudú prehodnocovať také projekty, ako previazať sever Európy s juhom, cez celú Európu robiť železnice, že sa nebudú prehodnocovať projekty týkajúce sa hodvábnej cesty cez Čínu, Kazachstán až Stredozemnému moru. Že sa nebudú prehodnocovať ďalšie veľkolepé projekty, ktoré sú finančne ledva zvládnutelné, keď tu máme technológiu, ktorá sa dá 5-7 razy lacnejšie postaviť, ktorá je bezpečnejšia, obnovšetrednejšia k životnému prostrediu a tak ďalej. Všetko potrebuje svoj čas. Osobne si myslím, že sme momentálne v tom správnom vlaku.
Momentálne je potrebné zvyšovať rýchlosť, momentálne je potrebné pridávať do investícií, prinášať nových investorov, investovať, aby naozaj tá technológia sa rozvíjala, aby čím skorej boli vysokorýchlostné systémy dokončené, aby sa nakoľko už teraz sa budú peniaze, príjem spoločnosti spájať. Pokiaľ, ako hovoril pán Junický, keď sa začne budovať prvý projekt v arabských krajinách, zverejní všetky projekty. A tým pádom už budú prichádzať zálohy z týchto projektov do spoločnosti. Čiže, ktoré nebudú nízke objemov. Čiže budú prichádzať zálohy dokopy s našimi investíciami, crowd financingom, crowd investmentom, naozaj zabezpečíme mohutný rozvoj spoločnosti, zabezpečíme, aby tá výroba mohla naplno nabehnúť a vyrábať potrebný počet systémov, ktoré budú použité v jednotlivých adresných projektoch. Musíme sa na toto obdobie pripraviť, preto aj tie školenia, preto aj tie tréningy. Preto tí ambasádori, ktorí budú, vy si myslíte, že my šiesti z predstavenstva spoločnosti SKV Capital budeme všetko zvládať, riadiť, počírovať, pripravovať a tak ďalej, určite nie, manažovať. Čiže bude potrebné postupne vyšpecifikovať lokality, ako som už hovoril, kde budú budúce výrobné závody. Bude potrebné postupne rozbehnúť ten proces dohovorov, jednotlivé adresné projekty, stretávanie sa s vládnymi činiteľmi a tak ďalej. Čiže tej práce bude naozaj veľa. O tom ostatnom, ktoré sú niektoré neverejné informácie, budeme hovoriť zajtra, čiže tí vaši reprezentanti, ktorí sa prihlásili od pozície master, experti a top experti budú mať naozaj pozajtriašku plno informácií. Určite sa budú organizovať po tomto stretnutí VIP rôzne semináre alebo rôzne stretnutia vo vašich skupinách organizované týmito partnermi, ktorí sa zajtra zúčastnia. Pýtajte si informácie. Určite ja spravím všetko preto, aby som objasnil aj tie záležitosti, ktoré doteraz nemohli byť verejne komunikované. Viete, že prechádzali sme zložitým obdobím. Ja som veľmi rád, že to vyústilo v taký úspech, aký to vyústilo. Koniec koncov môžete vidieť aj naše prejavy okamžite po podpísaní zmluvy. Ja budem mať tú zmluvu zajtra k dispozícii, ukážem ju. Budete môcť naozaj vidieť, že sú tam popísané veci, ktoré sú pre nás veľmi osožné a ktoré naplno na 100% využijeme v krátkej budúcnosti. Pokiaľ pozerám sem zúčastnených, sú prejave z jeho přestavbou na automatické ovládanie pomocí elektronického zriadenia potíže s získaním potrebné imatrikulace, stručne řečeno, zatím nemôže do vzduchu, kde je pravda. Do vzduchu môžeme stavať to, čo on hovoril, sa týkali hlavne, alebo v podstate tejto veci sa týkali Bieloruska. No preto práve my chceme, aby sme mali certifikáciu, ktorá je platná pre Európsku úniu. Čiže a v tomto nám momentálne pomáhajú lichtenštejnskí právnici prípravou týchto vecí. Pomáha nám v tom konštrukčná kancelária spoločnosti Skyway. Na súkromnom pozemku budovať môžeme, alebo na vlastnom pozemku v prípade Spojených arabských emirátov, ale v prípade San Bernardina je to súkromný pozemok, kde stavať môžeme. A počas výstavby môže začať už aj certifikačný proces. Takže z tohto hľadiska ja problém nevidím.
absolútne nevidím problém ani v Južnej Amerike, nakoľko tam, viete, tie systémy fungujú trošku ináč, pokiaľ vládni činitelia, prezident, predseda vlády prejaví záujem, tak ostatné sa prispôsobuje a oni veľmi rýchlo vedia legislatívu prispôsobiť. Tam trošku tie väzby fungujú ináč ako v našej kultúrnej a z hľadiska legislatívy veľmi zložité inštitúcii zvanou Európska únia. Takže z tohto hľadiska ja problém nevidím. Pokiaľ nemáte viac otázok, ja sa veľmi teším na zajtrajšok. Rád by som sa tam rozlúčil. Prajem vám peknú noc, krásnu noc. Vydržte v týchto teplách. Ja som tu mal dneska včera na návštevu dceru s našou vnúčkou 5-mesačnou. No, keď táto vydrží, tak vydržíme to aj my. A naozaj je teplo. Dievčatku aj nám je ju ľúto, no ale čo sa dá robiť. Už si asi budeme musieť zvyknúť takéto letá, že kde tie 40-ky budú bežnou záležitosťou. Čiže vás pozdravujem, teším sa na zajtra.